Pre Starku. Moja milá Starka, máme ťa veľmi radi, dúfame, že aj ty nás. Si ako anielik, ktorý svieti nad oblohou a svietíš nám do dobrých duší a ochraňuješ nás. Starky je ako čerp plný energie, má, neviem, čo je toto Miloš ZRB, keď má sebe, keď sa nevyblázni, tak ho ty nemôžeš dostať do postele. Ďakujeme veľmi pekne. Tak, to máš od Miloša. Ďakujem. Od Kitty. Starka, mám ťa rada, si ako hviezda, ktorá svieti na oblohe, si ako princezná, ktorá k nám prichádza a zase odchádza. Ako čerp k vám si prichádza. Ty nás... Prinášaš k životu. To je jedno. A druhé, od Kiki. Milá Starka, mám ťa rada a ja viem, že ty mňa tiež. Mám ťa rada a všetko najlepšie k tvojej 60-ke Kika. To nie je pravda. To si môžeš odložiť. Ďakujem. Tak, ide Lucia. Má zákonu. Ticho. Milá Starka, máme ťa veľmi radi, to je viac ako veľmi, a blahoželáme ti k 60. narodeninám. Dúfam, že sa ti to bude páčiť. Všetko najlepšie k narodeninám. Lucka. Ďakujem. A druhý, tak od koho? Maco, ja odchodu, ježiš. Ľubica, Miloš, Miloško, Ľudka, Maťko, Daniela, Karol, Sárka, Kika, Bibka, Prastarka, Prastarky, malý Jerguško. No. Kto je toto? Maco, Lesy, Edo, 4 morčatá, 2 škrečky, ovce, kozy a sliepky. A milá Starka, žiariš v našej rodine ako najjasnejšia hviezda na nebi. Si ako Severka, čo vedie našu rodinu ku veľkému šťastiu, preto sme sa tu zišli, aby sme tvojich 60 hviezd neuhasili v tvojom srdci. Tvoje vnúča Ľudka. Krásne, ďakujem. Vnúčka, tak? A najmladšie? Najmladšie najviac. No poďte, posledné najmladšie. Pre Ľubicu, toto poradí mám čítať? Ďalšie najmladšie. Milá Ľubka, vieš, ako ťa ľúbim, ale je tu niekto, kto ťa má ešte radšej. Tvoja dcéra, manžel, aj tvoji dvaja synovia. Ja som ako tvoja spúšť a nerada by som, a nechcela by som o teba prísť, lebo zajtra sa môže stať, že nadíde tvoj čas a ty odídeš do jasného neba. Kosárka. S tobou vstáť, ďakujem. To máš pravdu, to je naozaj pravda. Ja viem, že máš 60, ale pre mňa si ako hviezda, ktorá žiari na domnou a nechcem, aby tvoja hviezda asi zhasla, hej? Z lásky Sárka. A po tretie, celá rodina ťa milujeme, ale pre mňa si ako rybička, ktorá mi pláva v srdci, a to srdce, keď si na teba spomeniem, tak sa rozžiari. Z lásky Sárka. Ďakujem veľmi, veľmi pekne. A čo vám mám povedať? No?